A vidíte späť pri ďalšom videu v našej garáži, kde sa nachádzame v našej garáži, kde máme Audi S4 B9, ktorá je vo veľmi smutnom stave. Sa nachádza tu, krásna biela, a prišlo to priamo z Audi, kde bol nejaký legálny dispute, ale ja sa chlapci chceli posud dochťahať. Dajme to donútra a ukážeme si, že čo vymysleli páni. Tu nám máme z Audi, takto auto prišlo. Tak Mirko je tu, všetci sa pýtali, že kde je Mirko. Je stále tu. A sa schováva. No, takže takto nám chlapci z Audi nám nadelili. No, bude to fajn. Jediné, čo ma trošku hnevá, je, že je dole vaňano. To je také, že teraz ako zistíme, či tam boli pilinky alebo nie. Možno nejaké budú pozostatky. No, ja si myslím, že oni všetky stopy zahladili. Takže situácia je taká, že tento človek sa dal vlastne na súd z Audi, pretože oni mu tvrdia, že treba nový motor a že je zadretý a zlý a neviem jaký. No a my ideme vlastne zas takéhoto lega niečoho urobiť auto, možno niekedy. Nepadá ani v koši, že by niečo bolo. Videl som v držiaku na olejový filter, že sú asi šroby, že sú nejaké zbytky. Ale není to nič také, čo by podľa mňa bolo, že treba motor stavať. Tam nič není. No. A ramienka starý, no. Tej bolo, aj takto chlapci demontujú polámané veci dole. Mňa dzigne z toho, inak aj ten nastavovač si potom ukážeme, aký je. No. A takýto hnoj prišiel z Audi, no. To bude ešte auto plné prekvapení podľa mňa. Takže tu nám máme nejaký sáčok, nejaké raňajkové menu. A v tom sáčku sa nachádza... Čo sa v ňom nachádza? Ramienka. Aspoň jedno, dve. A nevidím, či sú nejakým spôsobom poškodené. Rozumiem. Tak toto chlapci len porozoberali. No budeme to musieť porozkladať po stole všetko a budeme musieť všetko popozerať, pretože po takýchto ľuďoch robiť je veľká zábava. No, takto nám Audi rozoberá motóry v autách a potom takéto veci sa dejú, že sú tu plastiky polámané a tu na to chlapci asi kombinačkami nejak držali, pretože riadne sú tie adjustery také dokatované. No a my to musíme vlastne teraz celé demontovať dole, aby sme mali zavreté vlastne ventily, keď tam nebudú vačky. Ideme cez streky aspoň vákuovo skontrolovať, či nie je nejaký problém s piestami alebo niečím. A taktiež musíme rozobrať druhú stranu, tu asi budeme vyberať sviečky a budeme tiež kontrolovať, či nie je nejaký problém v motore predtým, ako ho vybereme von. A hneď ak sa nám potvrdí to, že či ten motor nejakým spôsobom není poškodený, tak budem volať majiteľovi a budeme ho demontovať. Tak to je nejaký hnoj tuna, ale to bude fajn. Máme tu Mirka s prípravkami, prípravky máme. Máme aj ten oriešok druhý. Všetko máme. Dobre, takže ideme to popovolovať a budeme kontrolovať motorek. One. Tam pridržať rúško. No. OK. OK. Všetko bolo super, Tavi. Na ulice, dobrá. Dám ti o chvíľu feedback, počkaj. Taká si, cez hranu neprejdeš. No. Musíš najprv vytlačiť ten ony. Počkaj. Jo, nedám on. Okay.
Mhm. Damage. Mhm. Well done, Audi. OK, môžeme. Dobre, takže demontovali sme tento držiak tu na, kde sú neni žiadne známky poškodenia zatiaľ. Popozerali sme vačky, všetky profily vypadajú byť fajn. Ani sa to nezadiera. Takže pokračujeme ďalej s tým, že sme vybrali von všetky tieto ramienka, ktoré vypadajú byť všetky fajn, až na jedno, ktoré už nevypadá byť fajn. Takže toto asi podľa nás bol celý problém, prečo ten motor mal taký tapy sound. Ale ideme aj tak spraviť vákuový test, pretože tento človek sa bol schopný súdiť s Audi, ktorý je monopol, takže takú trápnu garáž, ako sme my, vôbec není problém dať na súd. A my sa snažíme vyvarovať súdnym sporom, takže aby sme to mali nejakým spôsobom kryté, tak ideme natočiť, ako sme kontrolovali ten motor, nech nikto nemôže povedať, že sme preto neurobili maximum. Takže pokračujeme. No, máme auto na rampe, kde to takto vypadá rozobraté. A za mňa, až na to, že tu sú také dosť hlboké ryhy, to nevypadá až tak zle. Už sa tu dejú nejaké zbiehavosti s nejakou vlhkosťou anglicko, takže ten olej vypadá byť taký, že ja by som mu minimálne dal že dve výmeny oleja. Ale nevypadá tu nič také, čo by naznačovalo, že by ten motor bol nejakým spôsobom plný piliniek. Takže my tu nás s Mirkom dúfame a myslíme si, že keď vyriešime to, jak to väčšinou riešime, že tam dáme dva olejové filtre, tak by to mohlo byť fajn. Takže ideme dať motor momentálne do polohy také, aby sme vedeli zmerať z tej druhej strany vlastne to vákuum a budem kontaktovať potom majiteľa a uvidíme. Samozrejme klasika, tu na treba jedno rameno, tu na treba druhé rameno, tu na treba ďalšie rameno. Prevodovka teče olej či nie? Ešte nestihlo vytiecť olej, málo mil, ani motor není nejaký od oleja. Takže tak, pokračujeme. Situácia je asi taká, že došlo auto, musím ísť vyriešiť, pretože pánko došiel z Cardiffu a ma vonku trikrát žiadal, nepoprosil ma, žiadal. Nech mu natočíme video, lebo on chce ísť svoje auto na YouTube, takže budeme robiť nejaké základné veci. Ale s touto haraburdou, ktorá sa k nám nejakým spôsobom dopravila na odťahovke z Audi, je situácia taká, že vlastne netreba tam nový motor. Rozobrali sme aj druhú stranu, kde nie je absolútne žiadne poškodenie.
takže znova sa mierne rozsypalo jedno ramienko, kde to ložisko už nemá nejaké 2-3 ihličky, čo bol vlastne ten metál, ktorý tam oni našli a nenašli. Takže to sa bude všetko meniť a zároveň je tam pár vecí, ktoré poškodilo Audi a zároveň je tam pár vecí, napríklad taký strek, ktorý nešiel vybrať von, pretože bol upečený, takže jeden strek bude treba pánkovi meniť a boli tam nejaké hadice, ktoré sa dávali dole, nebolo ich treba dávať dole. Ani dá sa na to kúpiť tesnenie, takže budeme dávať nejakú novú hadicu za nejakých 20-30 korún. A Mirko medzi tým robí carbon cleaning, Mirko tu stále. Áno. On nikam nešiel, len my sa míňame, veľkú garáž mám. Nie? Si v opise, ja som tu, ja som v opise, ty si tam. Ja som všade a vlastne nikde. No, zás volal to došiel. Zás volal to došiel, takže budeme pokračovať. A tu je ten zázrak z toho Cardiffu, čo nám pánko doniesol. A ideme na tom robiť servis prevodovky, ktorý bol nečakaný. Ono to pôvodne prišlo iba na diagnostiku. Ukážeme si, naštartujeme si, čo taký dieslik má za problém. Je to jeden z tých problémov, ktoré sme rozoberali vo videách predtým, že sa to deje. A je tam ten problém a je to vlastne taký servisný interval, by som povedal. Takže ideme to naštartovať. Takže streky som demontoval a niektoré boli fajn, niektoré boli také trošku horšie, by som povedal. A ako som spomínal v tom videu, je to taký klasický problém, kde vlastne všetkými tými vibráciami sa tie podložky rozklepú a môže ich podfúknuť. Bolo to trošku také, že povyberať ich bola veľká zábava. Jedna mi dokonca aj spadla dnu, ale podarilo sa mi ju vybrať von. No a tu nám máte na porovnanie v streky, takže asi jednoduché posúdiť, že ktorý bol dobrý a ktorý bol zlý. Po vymenení všetkých gumičiek, tesnení podložiek a nových skrutiek skladáme dokopy. Vybavím na tom ešte olejový servis, takže filter, ktorý vypadá asi nejak takto. Vypúšťame olej, ktorý vypadá asi nejak takto. Nič možno to, že bol teplý. No a taktiež robíme prevodovkový servis, ktorý som spomínal. Po videu je to len tak rýchlo natočené, takže ak vám tam niečo chýba, tak som to tam dal, nemusíte sa bať. Auto bolo vyriešené. Takže tu máme tie staré podložky, ktoré som vybral z tej A6-ky, ako môžete vidieť, jedna je prepálená, druhá je rozklepaná. Všetky gumičky boli vymenené, samozrejme nové šróby. No a je to taký bežný servis, ktorý treba vykonať po určitom čase. No a medzi tým, ak som ja robil A6-ku, Mirko vymenil tieto ramienka, ako môžete vidieť z tých záberov, to ložiska sú o mnoho väčšie vo vnútri, takže by to malo predísť nejakému ďalšiemu problému. Oni sú sem. Same, ale sú different. Hungári, brácho. Hungári? Teda musíš pozerať na ono. Čo? Že tie gumky, aké sú. No vidím, že tieto sú iné, ne? Či? Tak sú iné. Ja neviem. To je isté. Ne? Okay. Iné je dým. Dostali sme sa do záveru videa, kde budem veľa rozprávať. Dúfam, že to nebude až veľmi také dlhé, únavné. Ale veľmi rád by som vám povedal môj osobný názor z toho situáciou, ktorá sa stala tu za mnou, od začiatku až po koniec. Čo sa týka tej opravy, tak pre nás to bola len taká ďalšia klasická výmena tých ramienok, ktoré majú problém od výroby. Niektorí ľudia argumentujú stále a nechcú sa zmieriť s tým, že tam urobili Audi nejakú chybu, ale urobili, pretože na čo by inak vyrábali úplne iný kus ramienok s úplne iným číslom dielu. Takže za nás je to niečo, čo bohužiaľ do tých Audi je montované do toho určitého obdobia, znova sa opakujem, júl 2019. Je to júl 2019, odkedy sa začali vyrábať. To, že máte auto zaregistrované na EŠPZ-kách od júla 2019, neznamená, že nebolo napríklad vyrobené 2018 novembri. Takže niečo, čo nebolo ešte vyrobené, do tých aut sa nemohlo montovať logicky. Takže taká je realita s týmito 2.9, 3 litrami, ktoré sa nachádzajú v S5-kách, v S4-kách, RS4-kách, RS5-kách, SQ5-kách a Porsche to má. Toto je nejak Porsche motor, keby ste chceli vedieť, nie Audi motor.
Takže si to chlapci uchmatli a neviem, či to Porsche urobilo na schvál, že tu nám máte motúrek, chlapci, ale je tam taká malá chybička krásy. Aby sme sa dostali k tej celej problematike tohto konkrétneho auta a Audi dealershipu tu na jedného v Anglicku nemenovaného, pretože znova ja nechcem dávať všetkých do jedného vreca ako dealershipy, pretože každý má nejaký iný manažment, iných robotníkov a je to proste povedať, ako by všetci boli zlí. Není to tak, proste on bol v jednom určitom dealershipe, proste výsledok tej roboty, čo oni predviedli a spravili, je za mňa šokujúci. Je to na úrovni materskej škôlky, keď dáte do rúk deťom gumené kladivka a pilky a hrajte sa a uvidíme, ako to dopadne. Takže takto dopadlo aj v tomto prípade, pretože sú tam poškodené diely, to auto bolo proste za mňa pobalené tak, že už nás to nezaujíma, tu nám máš, zober si to preč a choď už preč, lebo keď nechceš od nás 22 tisícový motor nový, tak my to ani nejdeme robiť, pretože ten motor je zadretý. Za mňa, čože úplne najviac šokujúce, je to, že nechápem, prečo to vôbec išli rozoberať. Pretože oni na základe olejového filtra, ktorý my sme už nedostali, povedali tomuto majiteľovi, že ten motor není dobrý a treba ho vymeniť, pretože sú v ňom pilinky. Mňa by zaujímalo, prečo toho človeka účtovali cez 2000 libier alebo 2,5, nepamätám si presne, proste akože dosť veľa ho účtovali za to rozobratie zúfale zhora, takým štýlom, ako keď proste psovi dáte palicu, že roztrhajú, a prečo proste neurobili to, že vybrali ten olejový filter, teda keď je tam metálový zvuk, pozreli si do toho filtra a povedali si, no kamaríde, máš tam proste nejaké kúsky, ktoré by tam nemali byť, za nás ten motor sa rozpadá vo vnútri a je tam zle ložisko, je tam zle neviem čo. Bolo to v olejovej sústave, ktorá tam nejakým spôsobom proste cirkuluje a ten motor je koš. Nedá sa s tým nič spraviť, tak toho proste hop do niterky, do koša, neviem kam a nedá sa s tým nič robiť. Takže za mňa ten postup je maximálne nelogický a tak ako my napríklad robíme tie diagnostiky, že my vypýtame 50 libier, pozrieme tam x veci a na základe toho sa aj my rozhodujeme, že či teda tú robotu bereme a koľko bude stáť. Pretože nie všetko sa oplatí, my to chápeme, že všetko stojí peniaze, všetko je drahé a najlepšie auto je také, ktoré kúpite, meníte v ňom maximálne olej, filter, sem tam vodu do obstrekovača dolejete a dofúkate gumy. Je to najlepšie auto. Ale proste auto je mechanická vec, či už to je dieselové, benzínové, hybridné, elektrické, akékoľvek. Môžete mi rozprávať v milión komentoch, ak sú elektrické auta super, ak sú neviem aké auta super. Každá jedna vec, ktorá má v sebe ložisko, nejakú mechaniku, elektroniku, neviem čo, má potenciál sa opotrebovať a pokaziť. Tak to proste funguje. Jedine, že budeme mať namontované vrtule v chrbtovej kosti a budeme sa proste pohybovať s duchom nejakým zázračným štýlom. Dovtedy všetko bude kaziť a opotrebovať. Cez to nejde vlád. Takže najväčší prúser z toho celého vlastne je, že chlap bohužiaľ ešte musel zaplatiť aj viac peňazí, ako keby prišiel hneď sem, ako sa mu to stalo, pretože ja som s týmto človekom v kontakte už dosť dlho a on bol dosť taký, že mám záruku a idem do Audi a oni vyriešia a vraveli, takže on bol viac menej namotaný, by som povedal, tou Audi ako takou, ale neviem, či tam pozná nejakého manažéra alebo niekto mu s tým proste pomáhal, to je jedno. Ale dopadlo to nakoniec tak, že to auto prišlo sem. A dôvod, prečo ten človek musel platiť viac peňazí, ako normálne je, že to auto stálo 7 mesiacov. Baterka, ktorú tu vidíte, túto AGM, brutálne drahú, stála strašne veľa peňazí. Bavíme sa o 260 libier 70, tuším. A ja viem, hej, dá sa tam dať baterka nejaká Halfordzu, čo je obyčajná, auto pôjde. Ale my nebudeme montovať niečo, čo tam nemá byť kvôli jednej veci. A tá jedna vec je to, že má to byť urobené po správnosti s touto baterkou, ktorá má byť nakodovaná a proste je tam nejaký modul na power distribution v tom aute, čiže sa tam rozdeľuje, čo kam pôjde a po správnosti by to malo byť spravené tak. My keď mu tam dáme nejakú druhú baterku a nedaj Bože, povedzme, ja neviem, chlap s tým behne do vody, všetko mu vyskratuje, tak tí niektorí ľudia sú proste schopní, lebo im niekto napríklad vo fóre povedal, že ha, to sa ti stalo kvôli tomu, že tá baterka nie je originálna. A my proste aj kvôli tomu používame originál olej. Ja osobne si napríklad myslím, že Mobil 1 je olej lepší ako ten, čo my používame a vieme ho zohnať za cca rovnaké peniaze. Ale stalo sa nám už aj to, že sme mali napríklad dať vypracovať nezávislý odborný posudok na základe súdneho sporu, ktorý stále pretrváva a bude video. Ten znalec sa nás pýtal, že aký sme my použili olej, pretože ten človek sa sťažoval na to, že vy ste dali zlý olej.
Tak sme mu odfotili súd krásne s číslom dielu, aký je to spek a lalalalala. A súdny znalec povedal, brácho, ale jak mohli použiť zlý olej, keď proste ten olej, čo oni používajú, je predpísaný výrobcom. A tam proste zhasla fajka o diskusiách o oleju a odoberanie vzorky a tak ďalej. Takže to je dôvod, prečo sa my snažíme používať všetko originál a robiť veci tak, ako nám je povedané tým predávajúcim, pretože nechce sa nám veľmi niesť záruku alebo nechce sa nám veľmi niesť zodpovednosť za to, že sa volakto snaží ušetriť peniaze. Takže tým, že on ušetrí peniaze a my sa potom dostaneme do problému, tak to vôbec nie. Ale jedná sa o to, že táto je štvorka, len to, že mala vybitú baterku, to by bolo ešte fajn, ale dôležité je to, že aj tie komponenty, ktoré oni rozobrali, tak proste pokazili a ukážeme si tie nastavovače, potom teraz už aj tak vidieš tak bližšie. Mne to prišlo, ako by to nemali ani vôbec prípravky v tej predajni, pretože keby mali prípravky, tak nemusia držať tie nastavovače nejakými kliešťami, blickami, kombinačkami, zverákmi, neviem čím všetkým, preto sú aj poškodené. A nebol by zlomený ani ten plastík, keby teda asi vedeli, ako sa dáva dole, pretože nejde ani o to, že sa mení, však dobre, on sa vymení, ale jedná sa o ten princíp, že proste rozmrdali auto, plný kufor bol bedničo, ako ste videli, nič nebolo nejakým spôsobom roztriedené, pobalené a boli tam proste zničené veci, ako napríklad aj tá trubka, hej, vstrek a všetko ide do peniazy, všetko stojí proste toho chlapa peniaze a momentálne to je v situácii, že on tu má dosť veľký účet a teda on ide späť do Audi a ide sa s nimi doťahovať ďalej, že zaplatil za robotu, síce iba za rozobranie, ale aj to rozobranie bolo s prepáčením na prd a má vlastne spôsobenú škodu na materiály, ktorý mohol byť znova použitý za nás a sme museli vymeniť. Takže, ako môžete vidieť, nastavovač jeden druhý, ktorý bol na tejto strane, ako ste videli aj z tých záberov, tak z nejakého divného dôvodu tu nám chýba krytka. Už tam není tá plastová krytka, vidíte, že je tam takáto pružina. No a potom sa dostávame do bodu nebodu, kedy tu nám môžete vidieť na týchto zuboch, že ak to bolo neodborne a odborne chytené a tie zuby sú vlastne poškodené. Takže neviem, či to je vidno, tento zub konkrétne tu a jeden vedľa druhý neho je taký, že už není veľmi zub. Takže toto si my neodvážime dať do auta, pretože čo ja viem, môže to spraviť škodu? Nemôže to spraviť škodu, ale my sme boli tí, čo povedali, že to môže ísť do auta a v prípade, že by to spôsobilo škodu, hrkala by retiazka, bol by nejaký problém, tak kto by to musel robiť? My by sme to museli robiť. Takže je to také, že no go, nedá sa cez to ísť, proste chlapovi to bolo treba vymeniť. No a Mirko bol taký zlatý a dobrý a roztriedil nám tu na tie ramienka, takže vlastne za nás tieto štyri, čo tu vidíte, tak mali poruchu a tie spôsobujú aj ten zvuk, že ten motor tak tapetuje na voľnobehu a je to aj dosť počuť, keď idete v tých malých otáčkach v D-čku, okolo 1200 sa tak akceleruje a máte aj okna zavreté, je to v aute počuť také, že ta, že to tak proste otáčkami sa zvyšuje tá frekvencia toho trepotania vo vnútri. No a môžete vidieť, že toto ramienko tu má takúto vôľu. Normálne vidíte, ak sa vo vnútri tie valčeky hýbu. Takže toto takto tu pekne tapotalo, trepotalo. Toto ramienko je takisto vypadnuté. Ako môžete vidieť, že tie valčeky už tam chýbajú. Takže toto bol hlavný dôvod, prečo sa to vlastne robilo. Čo som bol akože dosť prekvapený, že napríklad Audi to rozobralo teda. OK, fajn, dostali sa do budu, že to rozobrali. A oni videli podľa mňa, lebo však to mali dole, jedine, že nie. To si nemyslím, že toto nezbadali, pretože toto je akože, že dosť je to vidno podľa mňa, že to není dobré. A nechápem, že prečo oni mu nepovedali teda, že je zlé jedno ramienko a že teda s tým budú nejak spôsobom akože zaobchádzať, takže to vyriešia. Som bol dosť prekvapený, že na tomto jednom ramienku ten profil na valčke vôbec nebol poškodený. Ono, aj keď sme pozerali ten valček na ramienku, tak nikde nemá tzv. Ten flat spot, že by to drelo. Ono sa to stále točí, ale proste tá vôľa okolo tej osky je dosť veľká. No a toto sú ďalšie ramienka, ktoré môžete vidieť, že toto by bolo o chvíľu úplne mŕtve. Vidíte, ako chodí ten valček? Ten vonkajší v tých vnútorných. Takže ono sa vlastne deje to, že tie valčeky vo vnútri sa vlastne opotrebujú kvôli tomu, že majú strašne malý priemer
a normálne sa proste začnú sústružiť akoby, až sú také tenučké, že sa dostanú do tejto medzierky tuna, tam to začne strihať, jak ten stroj na salámu, z toho sú vlastne tie kúsky, čo sú v olejovom filtri, a potom si ľudia myslia, že je zlý motor. No a toto je takisto také, vidíte, jak sa to hýbe. No, takže sú to také malé prkotinky, ale akože dosť nás to hnevá, lebo my sme tu vlastne len takí šuplikanti v podstate a Audi takto dorobilo chlapa o peniaze, ešte mu vrátilo aj hnoj v bedničkách, nehovoriac o tom, že fakt tam chýbali šroby. Takže Mirko, keď to začal skladať, tak vlastne všetky šroby, čo sú na vrch tej hlavy, kde sedia v tých uloženiach tie vačky, tak tie tam neboli. Neviem, kde sú, možno ostali vole, kde ja, v Audi. No a ďalší prúser bol, že táto trubka je zlomená. Kde je mrcha? Tu je vola, kde je ulomená. Neviem, či to Mirko povyberal. Tuto trubku sme museli mediť navyše. No, tu je ulomená, OK. A tento first track, bohužiaľ, chlapa stal skoro 3 kg, no. Takýto dostružlíkaný. Takže tak, a samozrejme súčasť roboty sú tie napináky, čo sme menili. Tie olejové ventily, všetky tesnenia. Chýbajú tam ešte nejaké gumičky. Neviem, či to Mirko povíha, toto sú tie ostatné ramienka, čo odložil. Tie sú také, že už akože iba do vitrinky zas, nevadí. No, toto je tá baterka, ona je Varta, vlastne originál. Robia ju, tuším, že aj Bosch ich robí. Viem, že je Varta a Bosch sa mi zdá, oni potom podľa tohto kódu vlastne označujú, že aká je to baterka a čo to je, jak to je. A toto by sa vlastne malo kódovať do tej riadiacej jednotky, potom akože nová baterka sa zapísať, aby to správne nabíjalo všetko. Ja viem, že veľa ľudí tam dáva normálne baterky, neviem, že to auto zhorí kvôli tomu, ale vraj, my sa protektujeme tým, že proste malo by to byť takto a toto tam treba a to tam treba nakódovať a my to tak dorobíme, aby to bolo teda správne, ľudia nemohli prísť s nejakým iným problémom. Je to samozrejme agent baterka kvôli start-stop. A no, vyše 2 kg. Takže nepríjemná situácia. A veľmi som rád, že tu bol Patrik znova umyť auto, pretože stálo 7 mesiacov a nechceme dať človeku po takejto veľkej oprave proste za hnoj. A není to, že naleštené, je to vlastne ten najmenší balík, čo Patrik akože pre nás robí za 150 libier, že sa to auto dekontaminuje, komplet umie, robí aj motorový priestor, že vidíte, že toto všetko je vyčistené, interiér povysával a vyčistil tak detailnejšie, takže robí to ten efekt, že keď si ten človek pre to auto príde, že má aspoň taký pocit, že má teda pekné čisté auto, no. Ale no vravím, pre nás to bola zase len normálna robota, ako každá iná. Za nás tieto motory, pokiaľ majú kompresie a nie je tam nejaké internálne poškodenie, tak nie je dôvod ho veľmi rozoberať. Na druhú stranu, z tých skúseností, ktoré máme, či už aj na Slovensku sme robili tú S4-ku, alebo sme tu naskladali tie motory, tak sú o mnoho jednoduchšie tieto EA turbom, ako tie s kompresorom, pretože sa dajú tak vlastnejšie kúpiť, je tam mnoho menej dielov a sú o mnoho jednoduchšie tunovateľné a dajú sa to kúpiť aftermarkete veci ako kované piesty a lepšie ojnice a proste všeobecne ten motor je cenovo dostupnejší. Takže dúfam, že si to pánko to auto nejakým spôsobom užije. Čo sa týka najazd, tak to má 62 000 mil, čo je mierne nad 100 000 km. On vravel, tuším, že toto auto nekúpil ako nové, ale má ho, tuším, 2 alebo 3 roky. Nemal tam absolútne žiadny problém, až do bodu, keď mu začalo vlastne to auto tapetovať, bolo plne pojazdné, len tam bol proste zvuk, ktorý aj on mne poslal vo videu. No a to auto skončilo v Audi, jednom nemenovanom dealershipe a urobili mu z toho nepojazdný hnoj za vyše 2000 libier. Takže taká je skúsenosť, bohužiaľ, s týmito dealershipmi to má v Anglicku a niektorými inými vecami, ktoré sa tu dejú. A ľudia sú potom nešťastní, lebo musia minúť viac a viac a viac peňazí do svojich takýchto aut nenormálnych. A ak máte nejakú podobnú skúsenosť s dealermi na Slovensku alebo nejakým servisom, či už pozitívnu alebo negatívnu, tak nechajte nejakým spôsobom koment, lebo jak sa vraví, kto som ja, by som súdil. Ja som v živote v dealershipe nebol. Asi som ani nebol, no. My keď tam zaneseme nejaké auto, sem tam nejaký coding, radary, ja neviem čo, tak akože oni to vyriešia. Tým v tom sú dobrí. A update ECU a tieto veci, s tým sme nemali problém. Ale na takéto roboty by som asi auto nedala. No. Je to aj otázne s tými výmenami oleja niekedy, lebo veľmi sa mi nechce veriť tomu, že sa ten servis vykonal. Takže tak,
Toľko z S4 B9 a ďakujeme, že nás sledujete a vidíme sa asi pri ďalšom videu, možno, ja neviem, s Q7, uvidíme, čo bude ďalej. Takže tak, majte sa krásne zatiaľ a držte sa. Čaute.